Dobrý deň, pán Klus. Vítajte u nás v Topkách. Poďme rovno k aktuálnej téme. Niekoľkokrát som verejne vyhlásil, že sa nepridám k žiadnej strane a nebudem kandidovať v najbližších voľbách, ktoré budú na Slovensku 30. septembra. A ak nebudem pokračovať v európskych inštitúciách, tak sa pravdepodobne vrátim na akademickú pôdu alebo sa budem uchádzať o nejaký diplomatický post. Takže nechcem byť nejako spojený so slovenskou politikou. Čo sa stalo? Dobrý deň, ďakujem pekne za pozvanie. Vnímam to virálne videjko, ktoré niekto šikovne nastrihal. Zabudol k tomu pridať kontext a ten kontext je, že toto odznelo ako jedna z častí veľkej odpovede pri vypočutí do dvora auditorov, kde sa predpokladá, že kandidát bude nezávislý, že nebude mať ďalší kontakt so slovenskou politikou. Áno, odznelo tam aj to, že ak by to aj nevyšlo, takže mám takéto plány a takto som to úprimne cítil ešte v marci. Vec sa má tak, že sa mi nominácia nepodarila a za ten čas, za ten štvrťrok som tiež mnohé veci prehodnotil. A povedal som si, že asi by nebolo úplne ideálne teraz vyprázdniť priestor a všetkých tých takmer 10 rokov politickej práce hodiť za hlavu. A ak tak, nech mi vystavia vysvedčenie občania. Majú možnosť to urobiť 39. A keď sa 1.10. ráno zobudím a zistím, že ma občania už vo verejnom živote nechcú, tak to samozrejme budem rešpektovať. Nakoniec myslím, že to bol pán prezident Kiska, kto povedal, že len hlupák nemení svoje názory. Prešla nejaká doba, názor sa zmenil. Ale platí aj to, čo som povedal, ak 1.10. mi občania vystavia vysvedčenie a nebudú ma chcieť ďalej, tak pôjdem práve buď do akademického prostredia, alebo možno do diplomatickej služby. Pričom tá diplomatická služba, musím povedať, že tá bola v týchto časoch úplne zabitá. Pretože je tesne pred voľbami a ja by som bol tak či tak politický nominant. A povedzme si úprimne, s politickými nominantmi to v tejto oblasti nie je v tejto chvíli veľmi jednoduché. Budete kandidovať zo 150. miesta subjektu Sme rodina. Ako je možné spojenectvo liberála, za ktorého vás teda ja osobne považujem, v konzervatívnej strane? Presne takisto, ako môže predseda KDA kandidovať zo 150. miesta na kandidátke SAS. Nechcem tým nič viac povedať, len to, že politické strany na Slovensku sa stavajú podstatne heterogénejšími, ako boli kedysi. A to najmä v tom zmysle, že ak chce niekto liberálnejšie mysliaci voliť Sme rodina, no tak má optimálnu možnosť hodiť ten svoj krúžok mne, pretože u mňa má absolútnu istotu, že to, čo hovorím a robím 10 rokov, budem robiť aj ďalej, pokiaľ získam verejný mandát. Takáto je dohoda aj medzi mnou a pánom predsedom. Na kultúrno-etické otázky je zelená karta a ja mienim ďalej zastávať presne tie isté názory, ktoré som zastával doposiaľ. A ja si to aj vážim, lebo tým pádom sa ukazuje, že tá strana je podstatne viac otvorená aj alternatívnym názorom a nie je teda pravda, že by to boli nejakí tmári z 19. storočia, naopak. A pre mňa ale tým primárnym motívom neboli kultúrno-etické otázky, ale zahraničná európska politika. Kedy ste sa rozhodli ísť na kandidátku Sme rodina? Ako dlho prebiehal ten proces komunikácie? Tá diskusia prebiehala v podstate od marca, keď som sa doslova zo dňa na deň zrazu ocitol v takom medzipriestore ako nezaradený poslanec s nie veľmi úspešným príbehom z vypočutia v Európskom parlamente. A musím povedať, že tomu ešte predchádzalo pomerne veľa rôznych zaujímavých diskusí s pánom predsedom o európskej a zahraničnej politike. A tá diskusia bola postavená na tom, že bola podpísaná nejaká bratislavská deklarácia, kde bola prítomná pani prezidentka, pán premiér a pán predseda parlamentu a dodržiavala sa jednotná zahraničná a európska línia. Sme rodina od roku 2020 prešla veľkým vývojom v tejto záležitosti a dnes takmer detailne reflektuje presne to, ako ja vnímam zahraničnú európsku politiku, čo je dôležité pre hájenie slovenských záujmov. A keďže pán predseda mi ponúkol, aby som bol ďalej tvárou tejto oblasti na ich politickej kandidátke v týchto voľbách, tak ma vo veľkej miere presvedčil, že je to výzva, ktorá sa len tak neodmieta. Čiže ten podnet prišiel zo strany predsedu Sme rodina? No, v konečnom dôsledku on je predseda, takže ma tam musí zaradiť, ale musím povedať, že to bolo taká vzájomná diskusia. A zároveň prezradím aj vašim divákom a poslucháčom, že to bolo doslova na poslednú chvíľu, keď som sa rozhodol. Lebo ak som, kedy? Myslím, že v sobotu večer, vtedy padlo definitívne rozhodnutie, kedy som teda aj podpísal súhlas kandidáta. A ja som naozaj dlho zvažoval aj tie slova, ktoré ste tu ocitovali na začiatok, ktoré sú teraz veľmi virálne a za ktoré dostávam poriadnu nakladačku, že to naozaj zabalím v slovenskej politike. Ale v istom okamihu som si povedal, že možno takú veľkú radosť niektorým mojim neprajníkom, ktorí sa mi okrem iného postarali
tento neúspech v marci urobiť nemôžem a zabojujem ešte trošku viac. Chceli ste vy 150. miesto, alebo bola to ponuka od nich, že máte zabojovať na 150. miesta? Aj to bolo vzájomné, lebo ja si uvedomujem, že tá 150 je tak trošku už marketingová. Začal s tým Igor Matovič ešte v roku 2010, ak sa nemýlim, a dnes už každá strana má niečo zaujímavé v zmysle nejakej konkrétnej politickej osobnosti alebo nejakého zaujímavého politika na tejto pozícii. Takže pre mňa to bolo zaujímavé, ale zároveň to považujem za korektné. Pretože ak som novoprišielec do nejakej politickej strany, tak by nebolo fér, aby som teraz predbiehal niektorých kolegov a kolegyň, ktorí sú napríklad zakladajúci členovia. Takže je to teraz len na mne, buď sa prekrúžkujem, alebo sa neprekrúžkujem, a to považujem za fér aj voči predsedníctvu strany. Keď ste spomenuli Igora Matoviča, počula som, že bola to aj strana Olano, ktorá vám ponúkla miesto na kandidátke, a to na 20. mieste. Prečo ste napríklad takúto ponuku odmietli u Igora Matoviča a radšej teda išli zo 150. miesta zo subjektu Sme rodina? Ja si tú ponuku samozrejme vážim, tak ako aj niektoré ďalšie, ktoré som dostal. Ale hovorím, na konci dňa rozhodlo to, že o strane Sme rodina sa v súvislosti so zahraničnou európskou politikou takmer nehovorí. No a pre mňa je to veľká výzva, aby to bola jedna z tém kampane a aby aj táto strana, hoď v týchto voľbách, kedy pôjde o veľa, bola jasne zaraditeľná ako proeurópska, proatlantická a nebudem sa povedať aj proukrajinská, pretože aj vďaka hlasom Sme rodina, aj vďaka osobnému prístupu predsedu parlamentu, ktorý je v pravidelnom osobnom kontakte s predsedom Verchovnej rady na Ukrajine, je Slovensko jednoznačne zaradené a stojí na tej správnej strane dejín, kedy jasne odlišuje, kto je agresor a kto je obeť. Budete sa zapájať do predvolebnej kampane a chodiť zo Sme rodina po Slovensku? Asi sa to očakáva, ale nemám s tým samozrejme problém. Ja už som bol navrhnutým kandidátom Sme rodina v župných aj v komunálnych voľbách, čiže už nejakú spoločnú históriu máme. Na druhej strane asi sa odo mňa očakáva, že si budem robiť aj individuálnu kampaň. S pánom predsedom sme sa už v niektorých možnostiach rozprávali a je zo pár prekvapení pripravených, takže nechcem ich predbiehať, ale myslím si, že sa budú snáď nie len voličom Sme rodina, ale aj širšiemu spektru a perspektívnym voličom páčiť. Pán Kus, keď ste tu boli naposledy, tak ste koketovali aj s demokratmi Eduarda Hegera a uvažovali ste, že práve k ním pôjdete na kandidátku. Kedy sa toto definitívne zavrhlo z vašej strany? Tiež to bolo na poslednú chvíľu, do poslednej chvíle sme komunikovali, ale aj vzhľadom teda na to, že je to strana, ktorá má silné osobnosti v oblasti zahraničnej európskej politiky, koniec koncov ministra obrany, bývalého štátneho tajomníka, ktorý ma nahradil v mojej pozícii. Je tam Lucia Ďuriš-Nikolsonová, zhodou okolností na 150. mieste, poslankyňa Európskeho parlamentu, veľmi silná osobnosť. Tak som si povedal, že táto strana už je dostatočne jasne orientovaná v zahraničnej európskej politike a skúsim inú výzvu. Čo myslíte, ako to môže pôsobiť na slovenskú verejnosť, keď človek pôsobí v SAS, potom odtiaľ odíde, koketuje s demokratmi, dostane ponuku od Igora Matoviča a nakoniec končí Sme rodina? No, ak sa ten človek chce rozhodovať aj na základe nejakých faktov a argumentov, ktoré tu ponúkam, tak musí mu to byť logické, že prečo. Nakoniec aj do Sasky som vstupoval v čase, kedy v niektorých prieskumoch mala 3%. Nie ako člen, v tom čase som bol nečlenom, to bolo v roku 2014. Ma predstavili ako team lídra pre zahraničnú politiku. No a už o pár mesiacov na to mala Saska 12,5%. Nechcem povedať, že to bolo kvôli mne, ale trúfam si povedať, že svoju drobnú pečať som tam vniesol a presne takto mám záujem urobiť aj v prípade Sme rodina, aby bolo jasné, že aj po týchto voľbách, nech už to so Slovenskom bude vyzerať akokoľvek, na túto stranu sa vedia voliči spoľahnúť, že bude ďalej hájiť slovenské záujmy. A to sú transatlantické a európske záujmy, tak ako ich hájila táto vláda. Čiže idete priniesť svoje hlasy a Sme rodina bude mať 12%? No, keď to tak bude, budem samozrejme rád. Ale áno, pokúsim sa priniesť čo najviac aj svojich vlastných hlasov, generických hlasov. Musím povedať, že veľa priateľov mi písalo, že sú síce prekvapení, tak ako koniec koncov asi všetci. Nikto netušil o tých našich diskusiách, o tom, že vôbec rozmýšľam nad touto kandidátkou. Tiež ma videli skôr na iných kandidátkach. Ale zároveň popriali všetko to najlepšie, pretože si uvedomujú, že ak sa to podarí, tak máme ďalšiu jasne vyprofilovanú politickú stranu a ja budem garantom toho celého.
A vraj som mnohým vyriešil aj tú dilemu, že koho ísť zvoliť a či vôbec ísť zvoliť. A toho som sa desil najviac. Aj preto som prehodnotil tie moje slová z marca, z ktorých si dnes satirické stránky robia veľkú srandu, pretože si myslím, že hoci je dnes veľmi populárne házať flintu do žita a povedať, že mám osobné dôvody nepokračovať v politike, ja si myslím, že je tu dôvod pokračovať v politike, lebo v týchto voľbách pôjde naozaj o veľa. Budete zahranično-politický expert práve mať na starosti Smer-Rodina túto oblasť? Budete tým lídrom? Taká je dohoda. Som pripravený pomôcť s písaním programu a nie len, ja by som sa rád venoval aj tým niektorým ďalším témam, ktoré som pokrýval v SAS. Som rád, že na kandidátke Smer-Rodina sú aj súčasní primátori, bývalí primátori, a mám s nimi v pláne komunikovať o tom, ako posilniť regionálnu a komunálnu politiku na Slovensku. To mi bola vždy veľmi blízka téma. Pán Klos, ste vyštudovaný politológ. Keby išlo o iného človeka, si to predstavme, ako o vás, ako by ste tieto jeho politické kotrmelce komentovali a bol by pre vás takýto človek dôveryhodný? Pokiaľ by to adekvátne vysvetlil, tak samozrejme áno. Ja fandím ľuďom, ktorí, poviem to trošku vulgárne, majú gule a neboja sa ísť do možno nie úplne prebadaných vôd. Aj pre mňa to bolo veľmi ťažké rozhodnutie, pretože si uvedomujem, že idem do rizika, že z tohto celého môžem výjsť ako úplný hlupák. Koniec koncov tak sa to snažia naznačiť aj niektorí komentujúci a niektoré satirické stránky. No ale bič plieska na konci a v politike to platí obzvlášť. Čiže ako politológ by som to určite hodnotil ako odvážny krok, možno nie celkom pochopiteľný, ale zároveň odvážnym šťastie praje, tak dúfam, že 1.10. bude mať šťastie a voliči mi povedia, že napriek tomu, že to bolo nečakané, bolo to správne a budem môcť pokračovať v tom, čo som rozrobil na rezorte diplomacie. Informácia, že ste na 150. mieste kandidátky Smer-Rodina sa objavila v čase, keď Slovensko žije mediálnou kauzou Borisa Kollára, ktorý mal fyzicky napadnúť svoju ex-partnerku. Rozprávali ste sa s Borisom Kollárom o tejto jeho záležitosti a čo si vy o tom myslíte? Samozrejme, bola to jedna zo zásadných otázok, ktorú sme si preberali spoločne ešte v čase našej diskusie o tom, či posilním ich kandidátku. Vnímam to veľmi kriticky, pochopiteľne. Vo mne má volič vždy istotu, že budem akékoľvek násilie odsudzovať. Či už je to násilie na ženách, v tomto prípade, ale treba dodať veľmi vážne aj na deťoch, a prípadne aj na mužoch. A teraz nemám na mysle len fyzické, ale aj mentálne násilie, ktoré bohužiaľ súčasťou slovenských domácností. Takže je to kritická situácia, pochopiteľne sa z nej neteším. Na druhej strane vnímam to ako vec, o ktorej treba diskutovať, ale zároveň nemyslím si, že je dobré o nej diskutovať politicky, pretože poprvé máme 3 mesiace pred voľbami. To znamená, že mnohým ľuďom to môže pripadať ako účelové. A po druhé, a to je to najdôležitejšie, pri takejto diskusii vždy trpia deti. A ja ako otec 2 dospievajúcich dcér a 2 malinkých detí si neviem predstaviť, že by moje 11 alebo 12-ročné dieťa sledovalo zasadnutie parlamentu alebo čítalo všetky tie veci, ako si mama s otcom odkazujú. Veľmi, veľmi nepekné veci. To sa bohužiaľ musí na tom dieťati nejak prejaviť. Takže aj preto nie som rád, že sa to celé politizuje. A áno, treba to riešiť, ale nie takýmto spôsobom. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja.